Čaute ľudia, vítam vás pri mojom ďalšom videjku. Dnes vám poviem moju cestu za mojim prvým vysnívaným autom a tým je BMW E46. Začalo to už od mojich 13 rokov, keď už som sa začal venovať autám a povedal som si, že bolo by dobré, keby som už mohol jazdiť, ale samozrejme nemal som peniaze, robotu, vodičák a nejaké auto, s ktorými som vedel jazdiť a ktoré by ma naozaj bavilo, lebo samozrejme, že chcem vysnívané auto a nechcem si kúpiť nejakú Fabiu alebo tak, ale samozrejme pre vás môže to byť vysnívané auto, takže si ho kľudne môžete kúpiť. No a čo bol taký ten najväčší problém, bolo to, že som nevedel, aké auto si mám kúpiť a rozmýšľal som fakt, že nad veľa autami. Boli tam aj značky ako Porsche, Ferrari, Lamborghini, ale samozrejme, ako si môže 18-ročný chalan dovoliť také auto, povedzte mi. No, nebolo to možné, tak som začal hľadať. Bolo v mojom vyhľadávačku aj nejaká Audinka, samozrejme nejaká A4 alebo A6, ale nakoniec som si vybral Bavorák a tá cesta bola fakt, že ťažká, pretože mal som ťažké obdobie už aj v 15. Som chcel naozaj, že už jazdiť, ale nebolo to možné, ale ten čas tak rýchlo uletel, že už som mal zase 18 rokov a už som si mohol vybrať svoje auto. No a ako to vlastne celé začalo, či už to hľadanie, alebo tá vlastne cesta za týmto autom bola naozaj náročná. Takže poďme na to. Mal som vo vyhľadávaní BMW E46 samozrejme, ale v diesli a bolo mi absolútne jedno, koľko má to auto najazdené. A sám som nevedel, či som diesel alebo benzín, no a samozrejme hľadal som, neviem už ako dlho, som stále sledoval BMW E46 a sám je diesel. Takže som si povedal, že OK, je to lacné, tak si to môžem kúpiť. Prečo nie, je tam toho po milu jarmilu, takže som sa rozhodol, že OK, bude to diesel, idem kupovať. Tak som si pozeral, na bazoši samozrejme a potom zrazu ubehlo pár rokov, dal som tomu čas a som si povedal, že samozrejme, že to bude benzínové auto. A mal som na výber medzi dvomi autami. Jedno bolo v Česku, bolo to 2,2 litra a bolo o niečo drahšie ako toto, ale som si povedal, že v 18, že som chodil na strednú školu a hovorím si, že do Česka ísť, potom to prihlásovanie, čo je tu fakt, že veľký problém a človek vlastne čaká mesiac. Ako napríklad ja teraz v BMW E90, ale o tom v inom videu by som povedal, takže kľudne sleduj môj channel, hneď nabiehaj na Instagram a uvidíš ďalšie zaujímavé veci, ktoré ťa čakajú. Takže vlastne môžeme sa na tom vrhnúť a druhé autíčko, čo bol 2 liter 6-válec a z Prešova. No a ja samozrejme som mu písal, dávam sem fotečky, videjka, ktoré mi poslal a poďme sa na to pozrieť. Like you, be strong to hold the powers of the sun. Tak ako ste mohli vidieť fotečky a videjka, auto vyzerá akože v poriadku, si sa má to svoje chybičky, ale hovoril som si nič, čo by sa nedalo spraviť, že naozaj chcem projekt auto, Bavorák je na projekt auto ako vyšitý, lebo vlastne máte tu furt čo robiť, či už meniť, opravovať, takže poviem vám tak, že nenudím sa. S týmto auto sa fakt nenudím, ale som aj rád, že ho mám. Aj keď ma čaká ešte hrozne veľa roboty, ale fakt stojí to za to. No a samozrejme, nasadol som do vlaku aj s mojou priateľkou a išli sme na, neviem, či 3,5 alebo 4 hodinovú cestu vlakom do Prešova.
Ale bol tam jeden problém a to bol ten, že vystúpil som v Kisaku, odkiaľ sme išli osobákom do Kisická Nová Ves a keďže v Prešove robili kolejnice, tak som písal tomu majiteľovi tohto nádherného auta, že či by vedel prísť a samozrejme, že prišiel. No a keď tam prišiel, bol som pri vlakovej stanici a keď tam prišiel, tak bolo to neskutočne pekné to auto. Neveril som, že už v 18 budeme šoferovať auto, ktoré ma naozaj baví. Teda vlastne moje vysnívané auto, lebo mal som tam aj Toyota Supru MK4 alebo nejakého Japonca, ako Nissan GT-R R34 alebo proste hociakého Japonca som chcel a proste nebolo to možné. Proste som si povedal, že kúpim si radšej také, že lacnejšie auto a postupom času, keď budem zarábať, tak si kúpim už nejaké to Japonca alebo nejaké iné auto. Ale nakoniec som si nekúpil žiadneho Japonca a moje druhé auto je BMW E90, s ktorou plánujem vlastne taký istý projekt ako s týmto, takže máte sa naozaj na čo tešiť. Sice túto cestu som nenatočil, ale mám videjka a vlastne v ďalšom videu na mojom kanáli uvidíte naozaj celú cestu s týmto autom. Nie ako som išiel pre to auto, ale vlastne čo všetko sa na tomto aute spravilo. A musím povedať, že bolo to fakt dosť. Naozaj dosť. Je tu hrozne veľa peňazí, takže klikaj na ďalšie videjko a užívaj. No a teda vlastne prišiel tam na autičku, ja som neveril vlastným očiam, že vlastne tých 18 môžem jazdiť také auto, no tak som ho najprv poobzeral a ružové okuliare sa pripísali na tom, v akom je vlastne to auto stave. Nevšimal som si nič. A keď myslím nič, myslím naozaj, že nič. A všetko bolo v pohode. Čo vám poviem, bol som šťastný, malo to síce nejakú hrdzu na lemoch, na blatníkoch a to mi nevadilo. Povedal som si, je tu predsa projekt auto, takže to spravím. Ale jednu vec, čo som si nevšimol, bol pravý predný zdvíhací bod, ktorý vlastne tam není. Ale o tom asi až neskôr, lebo to som vlastne zistil až doma. No a tak vlastne som ho popozeral, či už znútra, či už zvonku a rozmýšľal som sám nad tým, pýtal som sa priateľky, no a že by ho hneď zobrala, tak ja, že OK, ideme na jazdu. Išli sme do Prešova, bolo to fakt, že za pár minút sme tam boli, tak som to ani nevyskúšal, to auto, ale išlo nádherne, aj to radenie, proste som bol úplne z toho šokovaný, aký je ten Bavorák úžasný. A naozaj som bol rád, keď som ho šoferoval. A boli sme už pri Tesku, som zaparkoval. No a tam som sa vlastne rozhodol, že ho zoberiem. Tá jazda vlastne ma presvedčila, že sa naozaj to auto vyplatilo kúpiť. Teda vlastne sa vyplatí kúpiť. Tak sme tam podpísali rovno zmluvu, dal som mu peniaze a išlo sa samozrejme, že domov. No ale išiel som tankovať a nevedel som, kde sa otvára nádrž na tankovanie. Takže, lebo som zvyknutý, či už z Oktávky alebo z Ford, že tam je čudlík, ktorý vlastne tiknem a otvorí mi ten poklopec. No a tak som mu volal a tak mi povedal vlastne čo ako. Tak som natankoval a hon sa na diaľnicu do Púchova. Samozrejme, diaľnica nie je úplná, takže stali sme aj v kolónach, ako to tak býva už, ako to býva zvykom, tuto na Slovensku, že nemáme dostávanú diaľnicu z Bratislavy do Košíc. Ale o tom nebudeme hovoriť, ideme vlastne na tomu, čo sa bavíme. A to je to, že už po ceste boli vlastne problémy. A hneď prvý problém bol búchanie v zadnej náprave. Keď som preraďoval a nebolo to iba, že búchanie, ale hýbalo s celým autom. A bolo to naozaj že nepríjemné a bol som z toho v šoku, že vlastne šoferoval som s ním v Prešove a auto bolo naprosto v poriadku a idem na cestu a
hneď začali prvé problémy. A to ešte som s ním nebol ani doma. No a tak teda nič mi neostávalo, iba sa modliť, aby sme šťastne došli domov. A samozrejme, že sa tak aj stalo. A šťastne sme prišli do Púchova. No a mal som vlastne prvé riešenie, že čo to vlastne, lebo mal som 18 rokov, bol som neskúsený, nevedel som absolútne nič o autách. Som 18, neskúsený a poď sa na to vrhnúť. Samozrejme, išiel som do servisu, no ale pršalo. A prečo hovorím, že pršalo, tak je to ďalší problém, o ktorom som nevedel. A nevedel o tom podľa mňa ani majiteľ, lebo je tam písané v inzeráte, že s tým vlastne nejazdil, vlastne stálo. No a bol som tam aj s priateľkou, poviem to tak, že povedal mi, že to prevodovka. Takže OK, išiel som do auta a tam ma čakalo naozaj, ale že naozaj veľké prekvapenie. A podržte sa, to prekvapenie bolo v podobe zatekania do auta. Áno, zatekalo mi do auta a ako to povedať, no priateľka mi hovorí, že zateká ti od auta, že ti normálne kvápalo zo stropnice, z vrchu. Hovorím si, ale ja nemám strašné okno, že ako to je možné. No a pozriem sa a naozaj z vrchu kvapkala voda. Mi na volant a z toho volantu pekne na sedačku. Ale to nebolo to najhoršie. Pozriem sa na priateľku a ona mala šaty a si tak držala, takže som tak tam pozrel a to, čo som tam videl, ma naozaj zarazilo. A to bolo jazierko v aute. Prisahám, jazierko v aute. Tam bolo toľko vody, že rybičky by som tam mohol dať. Rybičky. A bol som naozaj veľmi sklamaný, lebo vedel som, že ma čaká repas prevodovky, keďže mechanik povedal, že je zlá. A teraz vyriešiť to, aby mi nezatekalo do interiéru. Bolo toho naozaj na mňa veľa, keďže žiadne skúsenosti, ako som hovoril, málo peňazí, lebo preto študent, takže nejaké tie brigádky boli. No a vlastne bolo to treba riešiť a samozrejme, že som išiel hneď na to. Pozeral som to, no a vlastne, hneď vám to ukážem, čo som vlastne robil. Takže vlastne hneď prvý problém, čo bolo v tejto diere, lebo bolo tu menené čelné sklo a samozrejme, že mechanici, neviem, či tam dali zlatotesnenie, či tam dali mechanici zlatotesnenie, ale tu som dal lepidlo. Či to je vidno? Také špinavšie, je tam lepidlo. No a samozrejme, čo bola hlavnou príčinou, bolo torpedo. Torpedo som najprv nahrial, lebo bolo celé vyduté von. Takže som nahrial teplovzdušnou pištolou, no a potom moje skilly v 18 boli hrozné. Pozrite sa na to, je to naozaj hrozné, ale pomohlo to a vlastne už mi nezateká do auta, takže ja som z toho úplne happy. No a samozrejme, ukážem vám aj fotky. Dal som predstierače a pracovalo sa na tom. A nevyzerá to najlepšie, ale oni to museli opraviť. Ale nezateká mi dovnútra, do auta, takže som veľmi šťastný. No a potom vlastne odtedy, čo som to vlastne spravil, aby mne zatekalo do auta, tak som išiel domov a na druhý deň ma čakalo veľké, ale že veľké prekvapenie v podobe defektu. Áno, tu je defekt. Akože bol som sklamaný, lebo vlastne ďalšie peniaze som zainvestoval do
pneumatik, takže mám aj nové pneumatiky, samozrejme, všetky 4. Boli tam staré popúkané Michelinky a boli naozaj hrozné. Vyzeralo to, ako keby tam boli od výroby, ale samozrejme neviem, odkedy tam boli. No a ako ubehol ten čas, tak išiel som s tým k tomu mechanikovi, s tou prevodovkou. Tak samozrejme vyťahol ju, dal na repas. Potom auto prišlo z opravy, teda z toho repasu, mechanik mi nahodil prevodovku a čakal som na to asi mesiac alebo koľko. Bolo to fakt dlhá doba. Tak som si stihol aspoň nejaké tie peniažky zarobiť hlavne. A prišlo to a nebolo to tá chyba. Čiže bolo to lepšie, ale keď som preraďoval, tak stále tam niečo búchalo, ale už mi nehýbalo s autom, iba tam búchalo. Takže bolo to lepšie, ale samozrejme som si povedal, že keď to nespravil mechanik, ide na to mladý, neskúsený Dominik. Áno, počujete správne, vrhol som sa na to a je to na dlho. Tak vlastne vrhol som sa na to a o tom vlastne už v ďalšom videjku, jak to prebiehalo a čo všetko sa na tom aute robilo, uvidíte v ďalšom videjku. No ale čo vám ešte poviem je to, že som sa nevzdal a ako môžete vidieť, auto vyzerá ináč, že tam veľa roboty, aj keby vidíte iba krytky svetiel, lebo to vlastne jediné s mrežkami. Čo sa to zatiaľ robilo z predku a toto auto čaká naozaj ešte dlhá cesta a veľa roboty. Takže kľudne, ak vás to bavilo, toto videjko, kľudne mi napíš, aké je tvoje vysnívané auto, či už ho máš a vlastne aké auto máš. Chcel by som to chcel vedieť. Takže kľudne píšte, rozpíšte sa tých komentárov, budem vám odpovedať a kľudne napíšte aj Instagram, rád si pozriem vaše autá, vaše vlastne projekty, ak nejaké máte. Takže to je všetko z tohto videjka. Ak sa vám toto videjko ľúbilo, nezabudnite hodiť like, follow, koment a kľudne to prezdielajte. Kľudne ma označte na Instagramu, ak ma prezdielate, ja vás prezdielam späť a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.